som Lenka Vedenská a pracujem ako sociálny pracovník v Ugande od roku 2022. V našom sociálnom oddelení máme 8 sociálnych pracovníkov a pracujeme s rôznymi cieľovými skupinami. Máme jeden projekt adopcie seniorov, kde máme aktuálne 15 seniorov, ktorých podporujeme. Máme v adopcii na diaľku podporovaných charitou 1600 detí. A potom máme špeciálny program podpory vzdelávania pre HIV deti, ktorý je vlastne financovaný zo Slovenska slovenskými sponzormi. A jednou z ďalších aktivít je aj fyzioterapia, ktorú poskytujeme aktuálne 40 deťom, ktoré vlastne môžu u nás dostať 3 druhy terapie. A jednou z takých dôležitých častí je aj práca v teréne, kde pracujeme hlavne s komunitou, či komunitnú prácu a s HIV pozitívnou komunitou. We have got even teachers who are Bazoom. Have you seen the Bazoom?